Hej. Dobre. Ja iba hovorím jednu vec. Keby ťa tvoja mater mala rada, tak na chlapa, ktorý ti ublížil, nechal plakať, by v živote neprehovorila. A ona mu ešte lajkuje videa, píše mu: Martinko, môj zlatý, tuťu, muťu, ťuťu. Však keby ťa ľúbila úprimne, Ja nemám prečo žiarliť, ja nemám. Ja ti hovorím iba... Ja to vidím, mne to stačí. Nie, jasné, neublížil, no. Neublížil, pretože ja som chcela tým byť. Hej, dobre. Dobre, tak môžeš mu napísať, nech príde pre teba znovu. Na nejaké 2-3 mesiace sa mu hodí, zase možno teraz, chlapec možno teraz nemá nikoho a hodí sa. Mamka ti v tom pomôže, stačí jej povedať. Mne už dajte pokoj. Mňa už nechajte na pokoji. Už sme my prebrali, rozobrali. Hovorím, keď chceš, choď mamke, mne nechaj na pokoji, fakt. Choď k nej, keď tak veľmi dobre bolo u nej a buď si tam s ňou. Mama, predtým len mama, len mama a ja tam. Teraz už aj Martin, musel non-stop. Ti hovorím, že keď tak choď k nemu naspäť. Alebo k mamke, dajte mi pokoj. Tak ti hovorím, že choď k nemu naspäť s mamkou, no. Keď ho ešte stále ľúbiš a chceš ho naspäť, choď k nemu naspäť. No tak čo ti mám povedať, keď ešte sa ho zastávaš, nechaj toho chlapca. Hlavne keď ti ho tak v dobrej nálade spomeniem, tak povieš: Tfuj, degeš, ani nechápem, tfuj s takým. A teraz, dyk, zastáva sa ho. Hlavne inokedy rozprávaš: tfuj s takým, jak Martin, fuj, jak som mohla byť. Ale keď si odišla odo mňa, sedela si s Janou na streame pri mamke, tak zrazu tak si rozprávala o mne. Tfuj, jak som mohla s ním byť. So starým bezzubým chlapom. Áno, je to tak. Je to tak. Hovorím, že toto dneska urobila tvoja mama. Ona toto robí v každých rodinách, hádky. Lebo zlo, iba zlo zasieva, to si pamätaj. Mne to je jedno, už sa ja s tebou nechcem o tom baviť, nechaj ma na pokoji, Simona. Keď máš nejaký problém, porad sa s mamou, ona ti poradí dobre. Ja mám na to svoju hlavu. To v poriadku. Vidím. Tomu 1200 alebo 1500 ľudí, dobre? Ja sa poradím sama sebe v hlave, si zradám myšlienky a dám si ich dokopy 2 a 2, ale sama v hlave a nie s ľuďmi 1500. Dobre, tak daj si dokopy, dobre. Tak daj si dokopy, a čo si dala dneska dokopy? Čo som urobil? Som si dala veľa vecí, neboj sa. Hej, čo som urobil dneska takého zlého, že tu si vykrikovala a do piči si ma posielala? Čo som urobil takého? Že si mala na to dôvod, no povedz. Hlavne teraz som si dala dokopy všetko. Hej, teraz si dala dokopy, hej. Lebo len na to som ti dobrá. Len na uražanie, ty cigánka. Dík, zrazu náschval, dík. Že nám sa nevíš starať, to jak si ty vychovala syna, ty. Ale mám pravdu, lebo ja s ním celé dni nie som v robote, Simonka. Ešte povie, však si tu zavolaj otca, nech tu bude otec. Ty vole, ale však mám pravdu, ty pred chvíľou si povedala, že pokojí. Dík, furt naschval, furt. More, dík, naschval, dík. Do tej doby budeš rýpať, prísám, bo zoberem sa a pôjdem si kúpiť pálenku a pôjdem do auta. Fakt prísám, lebo toto so mnou robí stále. Prísám, do tej doby budeš rýpať, zoberem sa, povedal som, že tento rok piť nebudem. Dík, čo robí so mnou, ja sa zoberem a mnohé pôjdem piť. Sadnem si do auta a budem tam do rána. Pôjdem si najprv natankovať, aby som mal benzín do rána a zostanem tam piči radšej dole. Než tu byť. Santino Pujara, dobrý kokot som a nie chlap.
To nemá s dobrým chlapom nič spoločného. O všetko sa starám ja, Miška. Piči, chodím more v mrazoch koľkokrát. 23. decembra som ešte bol v robote, aby mali všetko na Vianoce. Dominiček, poď. Dominko, poď mi pomôcť. A to nemajú žiadny rešpekt, lebo to jej mamka ju takto naučila. Takto ju vychovala. Ja si ju zober za ženu, tá, ktorá ti teraz to napísala. Díku, si zober za ženu tú, ktorá ti to napísala, vidíš? To jej mamka ju takto naučila. A jej sestra je taká istá, tá Jana, ten jej chlap, ten chudá chlap, dopredu ťa lutujem, ty takisto dopadneš, neboj kamarát. Len vydrž trpezlivo, na to prídeš čoskoro. Ale to je jedno, koho živím, ja nepotrebujem žiadny rešpekt za to, že sa o ňu starám, ja nepotrebujem od nej nič. Mne nemusí nič pre mňa robiť za to, že sa o ňu starám, ale však to piči, aspoň však nech sa trošku chová normálne k tomu malému a trošku usmerní, lebo potom všetko, čo ona trošku je nervózna, ona sa nevie kontrolovať, ona hneď nadáva, do ríti, do piči ma posiela a mali to všetko vidia, potom to isté robí. To sú ženské hormóny, nemajú dôvod mať také hormóny bezdôvodne z ničoho nič. To len mamko zase dneska, keď má mamko rozhovor, tak potom takto sa správa. To je 100%, že iba kvôli tomu to je. Čak ja sa nevadám, Maťka. Mne to je jedno, však ja nič nerobím, ja si tu idem lánuť. Tu som sa zavrel, že idem na chvíľu streamovať a malý ma tu furt chodil buzerovať, zle mi robil, zasínal svetla a proste ja ho zbyť neviem a tak čo mám robiť. Tak som sa rozčulil a povedal som jej normálne, že aspoň by mu mohla povedať. Môže, tak si veci nestihnem zbaliť. Zober sa a choď preč, alkohol nepomôže, drž si chladnú hlavu, kamarát. Idem si radšej vypiť more, lebo už mám dosť toho fakt. Vypiť kvôli nej. Poď ku mne vypiť. A jak prídem domov, čo si more, ďaleko si Dávid. Ja musím aj domov prísť, kámo, lebo ráno idem do roboty. Nechoď nikde, idem do auta, aj tak už. Idem do auta, tak no ne, nech si to vyrieši. Zase po svojom, tak ako vždycky bolo predtým, že išla zavolať matku a nech ide pre ňu. Jebem ja na to. Zuzanka, a tak to je, no. Prečo sa hádame bezdôvodne? Ja som jej povedal iba toľko, malý ma chodil buzerovať, povedal som jej normálne, že nech mu dohovorí, však nech mu povie normálne. A ona normálne inokedy to reaguje normálne na toto, ale dneska záhadne sa totálne vytočila. Až do nepríčetnosti, dá sa povedať. Že až tu do mňa išlo házať veci. Zrazu. Doteraz furt bola v pohode. Buď sme sa zasmiali na tom, alebo tak, ale zrazu už to nešlo riešiť normálne. Ale kde ona nepije Peter Záborský, čo si blázen?
Ideme to. Povedz im, že toto není prvýkrát, hej? Takto sa hádame stále, dobre? Stále? Poď Miláčik, poď. Stále sa hádame? Lebo si to nikdy nenatáčal. Ale pýtam sa, takto sa stále hádame. Kedy sme sa takto hádali naposledy? Daj mi, lebo ja už mám až potade mám už toto tvoje urážky na mňa, že ja nič neviem, robíš tu zo mňa decko, ty sprostý chlap. Predvčerom som ti zo srandy povedal, že mám 2 deti. Mám 2 deti. A to je všetko. Čo? Jaj bože, že kúpala si sa, že už máš bielú kožu. Že som osadnička. A to je všetko, to čo som si zo srandy povedal medzi nami a to... Zo srandy, ale ja to už mám až poker. Nikdy v živote nikto mi... A ešte do školy som chodila, nikdy v živote mi nikto nepovedal, že som cigánka alebo že som osadnička. To len ty vyťahuješ, lebo ty sa robíš svetý. Tak sa ma niekto opýta, či si cigánka, poviem na rovinu, že áno. Hej. Tvoja matka sa za to hanbí. Ty si žil s mojou matkou. A tvoj dedo není cigán. Mamky oco není cigán. Ty? Ja sa ťa pýtam. Ty už to len ma ponižuješ. Ale však čo je? Ponižuješ a zo seba robíš kvietok. Ale jaký kvietok? Normálne som povedal... Mňa to tí tvoji ľudia, čo tu máš ich všetkých, čo sú tu 1000 či koľko, mňa oni nezajímajú, mňa zajímajú tí, ktorých ja poznám a ktorí vedia, jaká som ja v skutočnosti, aj keď sa nasedem. A mňa oni nezajímajú. Ale prečo takto kričíš furt? Pretože už ťa mám pokrk ťa mám, už mi to až s hlasom vytrčo, že... Tak prečo so mnou si? Pred nimi. Tak prečo neodídeš preč? Ale prečo ty neodídeš? Ja si dám chlapca do škôlky, ja si pôjdem do robotky. Môžem ísť hoc kam, pôjdem aj a vieš čo, aj keby som mala žobrať, ale pre chlapca posledné tam a ja nepotrebujem s tebou žiť. Blbko vypadne odtiaľto, ty degeš. Čiže je to jedno. Povedz jej, Rómko, prečo? Však ja, keď sa ma niekto opýta, je cigánka, však je cigánka, však jej mamka je cigán, jej mamka je polocigánka, prečo by som, čo sa má za to hanbiť niekto? Že to je urážka, alebo čo? Však na tom nič zlého není. Ja by som... No však ja nechápem, prečo je to urážka. Nevadí, dobre, to je tak, jak to je. Tak, nech ide, Matej, jebem na to, ja nebudem zase tu kvôli tomu, že neviem. Hej, Peter, máš pravdu, dobre, som vypatlený kokot, hej, som zlý, máš pravdu. Nie, Zuzanka, isto nie, dúfam teda, že nie. Varíš jej potom si dovoluje, asi hej, no. Má veľa energie, vieš, a nevybité a... Idem ja, môj zlatý, idem von, nebudem tu, nechcem už tu byť. 1000 ľudí, lebo ľudí majú radi hádky a majú radi zlo, tam, kde je zlo, tam sú všetci. Idem, majte sa. Neidem do krčmy, idem si kúpiť dačo na pitie, najprv idem natankovať, aby som mal na noc, aby som si mohol
zatopiť do auta, lebo v noci bude zima a budem v aute sedieť.